Toto video sa mi nahráva strašne ťažko. Je to pre mňa až normálne, nepoberá mi to mozog. Instagram mi v priebehu doslova 5 minút zrušil, odstránil 10 rokov mojej práce a spomienok natrvalo. Pokiaľ by sa niekto chcel smiať na tom, ako môže byť niekto zdrvený z toho, že mu zrušili Instagram, tak pre mňa to nebolo len scrollovanie, ale pre mňa to bolo fakt zamestnanie na plný úväzok posledných 10 rokov, ktoré som milovala, kam som sa tešila. Poviem vám teda, čo sa stalo. Jedna značka dnes, od ktorej som si sama objednávala produkty, mi poslala správu, aby som sa zaregistrovala na jednu platformu, že by chceli so mnou kampaň, ale že to teda musí sa tú platformu. Normálne to nikdy nerobím práve kvôli takýmto veciam, ale overila som si tú platformu, vyzeralo to úplne legit, aj asi je, veľa ľudí cez to robí, veľa influencerov si tam hľadá kampane a registruje sa na ne. Ja som sa tam teda registrovala, prepojila som svoj účet s tou aplikáciou. No a v priebehu pár minút mi prišlo, že mi zablokovali účet s tým, že sa môžem odvolať a keď to odvolanie vlastne neprejde, tak mi zablokujú účet permanentne. Odvolala som sa, vypísalo mi tam, že väčšie to trvá niečo vyššie 1 dňa. Do 5 minút mi prišiel e-mail, že ma zablokovali permanentne. Mám teraz jednu nádej ešte, ale čo som mala takého hackera, ktorý odblokovával účty známym influencerom, tak mi povedal, že mi nevie nejak pomôcť. Takže mám teraz poslednú nádej, ale úprimne sa už v podstate lúčim s tým môjim profilom. A je mi to fakt ľúto proste, ako keby ste, no proste asi si to viete predstaviť. Budem pokračovať tu, bude sa tu diať to, čo sa dialo na originálnom profile Jana Hrmy, čiže kozmetika, oblečenie, reelsy, všetko. Nepoviem, že začínam od nuly, ale začínam skoro od nuly. Inak, neviem, čo mi tým chce vesmír povedať, že sa mám vrátiť na tento profil, pretože posledné mesiace pre mňa boli také psychicky, povedzme, náročnejšie a ja som úplne vypustila nejaké cvičenie, zdravé stravovanie a proste, či už to vyzerá zle na mojej postave, tak aj možno mentálne, takže možno by som sa mala vrátiť k takémuto fit contentu. Zároveň možno budem mať viacej času aj na YouTube. Takže možno sa to tu nejak zmení týmto, možno nie. Uvidíme, čo ma čaká, ale len som vás teda chcela privítať na novom hlavnom profile mojom. No a ja sa s vami lúčim. Neprajem to nikomu z vás, teda pokiaľ by ste ma chceli podporiť a zdieľať informáciu o tom, že mám teda nový hlavný profil, tak budem rada, keď to dáte do stories a označíte ma, ale samozrejme od nikoho to neočakávam, ale veľmi ma to poteší. Ďakujem.